Čo je to sviatosť manželstva? Keď je človek zaľúbený, pociťuje zvláštne nadšenie či šteklenie alebo niečo podobné. V každom prípade je to pocit. Ale skutočná láska nie je pocitom, je to oveľa viac ako pocit. Je úkonom vôle. No, neznie to príliš romanticky, ale je to tak. Teraz si vysvetlíme prečo. Každý vie, že najlepším základom pre skutočnú lásku je hlboké priateľstvo. Aj starovekí Gréci hovorili, že priateľstvo je chcieť dobro toho druhého. A už to máme. Láska v zmysle opravdivého a hlbokého priateľstva je úkonom vôle, pretože chcem dobro toho druhého. Ale človek môže mať predsa veľa priateľov a pre všetkých môže chcieť dobro. Spomedzi všetkých priateľstiev je však jedno celkom výnimočné. Je ním manželstvo. Je to výnimočný vzťah, pretože ho zdieľame len s jedinou osobou. A v tomto výnimočnom vzťahu používame aj špeciálne formy vyjadrenia našej vzájomnej lásky, ktoré sú vyhradené len pre túto jedinú osobu. Takémuto jedinečnému vzťahu hovoríme manželstvo. Manželské zväzky existovali medzi ľuďmi od nepamäti vo všetkých kultúrach a náboženstvách. Nevymysleli ich kresťania. Ale v duchu kresťanskej viery dokážeme manželstvo vidieť v celkom novom svetle. Pretože Kristus pozdvihol manželstvo na úroveň sviatosti. To znamená, že manželstvo medzi mužom a ženou je svätým a posväcujúcim znakom. Je obrazom vzťahu medzi Kristom a cirkvou. Keď sa dvaja pokrstení pred Bohom a cirkvou rozhodnú uzavrieť tento výnimočný vzťah, keď povedia svoje áno celoživotnej vernosti, oddanosti a deťom, ktoré im Boh môže darovať, potom sa ich manželstvo stáva sviatosťou. Táto sviatosť sa pre oboch stáva prameňom sily a milostí, pretože obe budú partneri potrebovať na spoločnej ceste životom. Počase môže byť táto cesta aj namáhavá. Ľudia sa menia, robia chyby, hádajú sa alebo sa cítia opustení. Treba na to trpezlivosť, silu, schopnosť ospravedlniť sa a tiež odpustiť. V manželstve sa treba neustále učiť chcieť dobro druhého. Znamená to umierať sebe a žiť tomu druhému. Ale to je presne to, čo hlásal Ježiš. V manželstve sa stávame jeho vernými učeníkmi a je pre nás cestou k svetosti. Takže manželstvo je výnimočným vzťahom, ktorý je zameraný na dobro manželského partnera a detí. Kresťanské manželstvo je sviatosťou, svätým a posväcujúcim znamením, ktoré predstavuje vzťah Krista a cirkvi.